Reprezentačná trénerka žien a pro body fitnesska Natália Lenartová. Ahojte. Natália, ako vyzerali pretekárky dnes na zraze? Pretekárky dnes vyzerali lepšie ako minulý mesiac, takže sa veľmi teším a predpokladám, že keď to takto bude pokračovať, tak sa ukážu v veľmi peknej forme na majstrovstvách Slovenska. Majstrovstvá Slovenska sú nominačná súťaž na majstrovstvá Európy. Už viete, koľko pretekárok pošlete? Pošleme toľko pretekárok, koľké budú schopné tam ísť a budú môcť sa ukázať v dobrej forme. Takže záleží od dievčat. Myslím si, že ich je dostatok, hlavne čo sa týka bikini fitnessiek. Teším ma, že už aj body fitnessky pribudli, že sa to trošku rozširuje, takže vidím, že tieto moje výzvy neboli zbytočné. Ako sa ti pracuje s dievčatami? Ja viem, že čoraz viac nielen reprezentantiek, ale aj nereprezentantiek ťa oslovuje, žiadajú ťa o rady. Nie je to vyčerpávajúce? Baví ťa to? Tak zatiaľ ma to baví, ale vyčerpávajúce to je, pretože skutočne tých dievčat veľa, každá chce komunikovať nie jednorazovo, ale viackrát. Takže hlavne vyčerpávajúce sú a časovo náročné sú návštevy, aby sa teda ukázala, aby som sa vyjadrila k tomu, ako vyzerajú a na čo majú popracovať. Ale som rada, keď takto môžem pomôcť a ich tak trošku nasmerovať tým správnym smerom. Akú formu pretekárky, dáme tomu v bikini fitness, lebo medzi body a bikini predsa v tej výslednej forme asi je nejaký rozdiel, na tom podiu, akú formu u bikinárok ty preferuješ? Okruhlejšiu, štihlejšiu, viac vyrysovanú, menej vyrysovanú? No, keďže bikini je taká špecifická kategória, ja si osobne myslím, že je to o tom, čo tej pretekárke svedčí. Každej svedčí niečo iné, niekomu svedčí, keď je viac vyrysovaný, niekomu, keď je plnší, takže si myslím, že je to vlastne o tom dojme, ako pretekárka pôsobí na pódiu. A to isté platí aj u mňa, keď te rozhodujem. Rozhoduješ rada? Rada tam sedíš? Rada tam sedím, ak je konkurencia, ak je čo rozhodovať a ak viem, že je to vlastne boj medzi tými pretekárkami, takže to ma baví, je to aj taký môj vnútorný súboj. Natália, rozhoduješ aj mužov? Rozhodujem aj mužov. A ako sa ti rozhodujú muži? No, tým, že rozhodujem mužov už dlho, tak myslím si, že mám na toto práve oko. Ale priznám, že je to o mnoho ťažšie, keďže kulturistiku mužov som nerobila. Tak hlavne je to ťažké medzi vyrovnanými supermi, takže to mi robí problém, ale ináč myslím si, že zvládam aj to. Videla si dnes chlapcov? Ja sa budem pýtať Ľuba Matejčku na to, ako vyzerali chlapci, ale tak videla si určite aj ty niečo, ako vyzerali. Ja som videla málo, tuším iba juniorov a myslím si, že aj ty sa zlepšil od minulého mesiaca. Natália, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a prajem ti veľa úspechov, hlavne s dievčatami a v ich príprave na majstrovstvá Európy, pretože toto je taká pre teba najnáročnejšia časť, kde sa na teba kladie najviac nárokov. Takže ďakujem a pekný deň. Ďakujem pekne, ja vám želám pekný deň a ja sa na tieto práve že preteky veľmi teším, pretože bude to opäť týždeň pri moričku a bude to taký pracovný relax. Ok, dúfam, že sa nominujem a že tiež sa trošku nezrelaxujem, pretože tam celý týždeň hladujeme. Toto bola Natália Lenartová, reprezentačná trénerka žien. My sa nachádzame v Banociach nad Bebravou. Ja som Saskia Cakoci, za Islab s tým. Ahojte. Ahojte.